Každý novonarodený občan Partizánskeho dostane od samozprávy topánky. Iniciatíva primátora Jozefa Božika sa viaže k 80. výročiu založenia mesta. Prvé topánočky si pre svoju cerku prevzala v piatok 15. júna Partizánčanka Marta. V roku 80. výročia založenia mesta Partizánske, ktoré malo veľa prívlastkov, okrem iného mesta mesto obuvy, som sa rozhodol, že započneme novú tradíciu a tá bude spočívať v tom, že detičky narodené od 1. januára v roku, kedy si pripomíname 80. výročie, dostanú ako symbol nášho mesta detské topánočky v veľkosti 20, tak, aby keď budú robiť prvé kroky, aby to boli kroky v pánočkách od mesta Partizánske. Na tomto pláne sa radnica dohodla s obuvníckou firmou, ktorá v meste sídli. Rozhodli sme sa, že túto spoluprácu chceme z toho dôvodu, aby sa zviditeľnila výroba obuvi v Partizánskom. Prvé sme sa rozhodli darovať, aby sa nejako naštartovala táto tradícia a ďalšie by sme teda v spolupráci s mestom pre nich vyrábali a kupovalo by ich mesto. Prvých 160 párov topánok sú teda darované od firmy, ďalšie bude partizánske kupovať z kombinovaných zdrojov mesta, ako aj fyzickej osoby primátora Jozefa Božika.